Keďže tu už máme leto skoro za rohom, tak som si povedal, že vám porovnám obľúbený letný nápoj Nealko Radler. Vybral som si Zlatý bažant pri chuť citrón a Birell pri chuť citrón meta. Dozvedel som sa, že tieto výrobky pijú aj deti, tak zostaňte až do konca a zistíte, prečo by ich deti nemali piť. Alkoholické pivo 50%, nealkoholické pivo 40%. Tu je prírodná hroznová šťava, limetková, pomarančová z aceroly, plus 2,3% prírodnej citrónovej šťavy. Tu je 0,1% citrónovej šťavy z koncentrátu a 0,1% ovocnej šťavy. Energetická hodnota 62 kJ, 109 kJ. Sacharidy 3,4, 2,5 cukor, 6 a 4,9 cukor. Takže za mňa, ja by som si radšej dal Zlatý bažant Nealko, pretože v celej plechovke je iba 12,5 g cukru, kdežto tu je až 24,5 g cukru. A ako vieme, ideálna dávka cukru pre dospelého človeka je 25 g na deň. A vám, ktorý viac chutí, Zlatý bažant Nealko alebo Birell? Rodičia, tieto nápoje nie sú vhodné pre deti. Obsahujú alkohol, tu je 0,3% a tu je síce na plechovke 0,0, ale to neznamená, že tam žiadny alkohol nie je. V roku 2022 boli robené testy a zistilo sa, že je tam alkohol a trošku viac ako 0,0.